Šátor bol boss gangu. Čo on povedal, muselo byť urobené. Najvyššie postavenými v skupine bol Andrej Rejs a Kristián Kádar. Čonty bol pravou rukou Šátora, ochrankár a jeho šofér. Bol aj krstným otcom jeho syna a podľa papierov aj otcom tohto chlapca. Spočiatku som bol spriaznený s Androm Rejsom. To on ma v skutočnosti vtiahol do toho celého. Udialo sa vtedy pár vecí, kvôli ktorým sa mi neskôr Andor vyhrážal, že okúsim Šátorov hnev. Mal som z nich strach. Musel som robiť to, čo odo mňa žiadal Šátor. Ak by som kládol odpor, tak ma zabije. V minulosti som mal blízky vzťah k jednej žene, s ktorou sa neskôr zblížil boss Lajo Šátor. Pamätám si, ako by to bolo dnes, čo mi raz Šátor v podnapitom stave povedal do očí a nikdy na to nezabudne. Teda, že mi nikdy v živote neodpustí, čo sa stalo so Žanetou. Že on miloval len túto jednu ženu v živote, ale nebol s ňou skôr, lebo mala vzťah so mnou. Môžem prezradiť na Šátora veľmi zaujímavé veci, napríklad to, že sa stretával s vysoko postaveným úradníkom. V čase, keď bol na úteku, sa s ním stretol aj osobne, pričom prejednávali spôsob jeho návratu domov. Neskôr sa každý stal pre Šátora nepohodlným. Boli tam problémy s peniazmi a podľa mojich vedomostí aj Rejs plánoval niečo také, že zabije Šátora. Ale či je to pravda, to si nie som istý. Toľko bolo už vtedy klamstiev, každý každému klamal. Ja sám som často už nevedel, čo je pravda a čo nie. Za éry Šátorovcov mala naša skupina dobré vzťahy so skorumpovanými policajtami. Ak by nám neumožnili vraždenie, tak dnes mohli byť členovia skupiny vo väzení. Lajo Šátor sa hneval na Kristiána Kádara a Františka Zákala, lebo ho nezobrali do kšeftu s fotovoltaikou, na ktorú si zriadili park v Krupine. Navyše chcel, aby ho Kádar vyplatil z nelegálnej cigaretovej fabriky, lebo potreboval 400 000 eur na kúpu hotela v Dunajskej Strede. Šátora rozladili aj reči o tom, ako ho Kádar so Zákalom mali okradnúť pri fantómovej doprave či kšeftoch s meďou a televízormi, z ktorých vraj tiekli slušné peniaze. Dostali strach, že im to všetko boss počíta a ani v Maďarsku, kam sa utiahli pre jedno zbabrané vydieranie, sa už necítili v bezpečí. Najmä potom, ako som ich kontaktoval a povedal som im, že ich chce Šátor zabiť. Kádar mi zavolal, aby som išiel do Budapešti, kde sa už vtedy ukrývali, lebo sa bali Šátora a napadol ich aj Bodóky. Hovorili, že Šátor od nich chce 600 až 800 000 eur. Pravili, že ho musíme zavraždiť, lebo by on zavraždil ich. Na mojom pozemku v areáli bývalého družstva v Čotve chceli zakopať Šátorovo telo. Vedel som, že Šátor ku mne príde. Potreboval si vymeniť prázdne propambutánové fľaše do svojho karavánu. Bolo to 2. decembra roku 2010 skoro ráno. V rovnaký deň ma čakalo aj súdne pojednávanie. Kádar to považoval za výborné alibi pre mňa. Do Čotvy dorazil Kádar ráno pred 8. Vybral pištol a podal mi ju, aby som mal aj ja zbraň. Kádar sa postavil s kalašníkovom v ruke do garáže. Predné roletové dvere garáže sme spustili do takej výšky, aby ho Šátor hneď nezbadal. Lajo Šátor zaviezol syna k Čontímu a potom vyrazil na farmu do Čotvy. Keď tam prišiel, dali sme sa spolu do reči pred garážovou bránou. Ustúpil som kúsok ďalej, aby ma Kádar netrafil, keď bude strieľať.
Šátor znervóznil a začal pozerať do garáže. Niečo sa mu nezdalo. V tej chvíli som sa otočil a vystrelil. Zľakol som sa, že Šátor všetko pochopil a oboch nás postrieľa. Tak som strieľal ako prvý. Vystrelil som na Šátora od chrbta z pištole, ktorú mi dal predtým Kádar. Už sa nedalo cúvnuť. Neviem odhadnúť, či to bola náhoda, ale situáciu som vyhodnotil tak, že nemám inú možnosť. Ak by sa situácia vyostrila, Šátor by začal strieľať. Keď Lajos Šátor padol na zem, vystrelil som na ňo ešte dvakrát. Tu Šátorovú vraždu naplánoval Kádar spoločne so Zákalom. Oni ho chceli zabiť. Ja som vlastne ani nemal dôvod, aby som to urobil. Aj v tomto prípade som sa dostal do situácie, že som nemal na výber. Šátor nemal problém so zabíjaním. On zabíjal ľudí ako iní muchy. Toľko znamenala pre neho vražda. Sám neviem, či to bol Kádarov plán, aby som sa dostal do takejto situácie, alebo to bola čisto náhoda. Telo sme potom zakopali do vopred pripravenej jamy, ktorú som sám vykopal. Bager zabezpečil Kristián Kádar. Ja som nemal taký stroj. Povedal som Kádarovi, že Šátorovo telo nemôžem zakopať, pretože nemám bager. Tak mi ho zohnali. Napokon však Šátorovo telo nezostalo tam, kde sme ho zakopali. Nenechali ho tam. Po 2 alebo 3 dňoch ho spolu so mnou vykopali a zobrali ho k Zákalovi. Tam si to pamätám, že keď policajti vybrali tela rýsovcov zo zeme, telo Šátora tam ešte bolo. Až potom vysvetlo, že policajti by mali prísť ku mne a ešte hľadať, takže až potom boli odstránené pozostatky Šátora. Aspoň tak si pamätám ja túto postupnosť. Ja som ho tam zobral spoločne s Kádarom a Zákalom. Vyložil som ho a potom som odišiel, ale zjavne som vedel, kde ho berie. Tak som to miesto ukázal aj polícii. Policajti však ani u Zákala v Čičove nenašli toto telo. Zákal ho pravdepodobne odtiaľ odniesol.